Dobrý deň. Vítam vás všetkých na dnešnom webinári, na ktorom sa budeme venovať trendom a stratégiám v oblasti klímy. A našim dnešným hosťom je pán Jozef Pecho, klimatológ zo Slovenského hydrometeorologického ústavu v Bratislave. Tento webinár, alebo teda túto sériu webinárov a aj tento webinár dnes vám prináša Slovenské centrum pre komunikáciu a rozvoj v rámci projektu Žiť zodpovedne so zmenou klímy, ktorý je podporený z norských grantov a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a ktorý realizujeme s partnermi Artur, občianskym združením pre trvalo udržateľnú architektúru a norskou školou Fosen Folk High School. Moje meno je Klára Totová a som manažérkou tohto projektu. Téma, ktorej sa projekt venuje, je udržateľné bývanie a našim cieľom je teda to udržateľné bývanie spopularizovať ho medzi odborníkmi aj medzi širokou verejnosťou. A s týmto zámerom vám každý mesiac prinášame vždy predposledný štvrtok v mesiaci rozhovory o ekobývaní, ako je aj tento náš dnešný webinár. Najbližší teda prinesieme o mesiac 19. mája v tomto istom čase medzi 6. a 7. a budeme sa venovať opäť teda ekologickým stavebným materiálom, v tomto prípade konkrétne slame, s pánom Borisom Hochelom. O projekte a jeho ďalších aktivitách, najbližších pripravovaných podujatiach nájdete informácie na webe aj Facebooku slovenských partnerov Slovenského centra pre komunikáciu a rozvoj aj občianskeho združenia Artur. Dve technické poznámky na úvod. Jedna je k dotazníku, ktorý by sme našich účastníkov chceli poprosiť. Nájdete na dotazník na záver tohto webinára, nájdete v čete, či už Zoomu alebo Facebooku, podľa toho, odkiaľ nás sledujete. Nájdete link na krátky dotazník, len pár otázok, ktoré vás poprosíme vyplniť. Vaše odpovede nám pomôžu lepšie komunikovať témy nášho projektu a teda efektívnejšie propagovať tieto naše témy. A ďalšia, teda čo sa týka priebehu tohto webinára, po prezentácii asi pol hodina bude priestor na diskusiu a svoje otázky, pripomienky môžete písať opäť do chatu, či už na Facebooku alebo na Zoome. Takže aká je situácia súčasná so zmenou klímy a čo nás čaká a neminie v najbližšej budúcnosti? Teda poprosím nášho pána hostia, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tak dúfam, že je prezentácia viditeľná v prezentačnom móde. Áno, ďakujeme. Ďakujem. No, situácia sa už dlhšiu dobu, pokiaľ ide o vývoj klimatických podmienok na Zemi, ak už teda hovoríme o globálnej alebo nejakej regionálnej úrovni, žiaľ Bohu nezlepšuje. A ako aj posledná správa IPCC, ktorá bola zverejnená ešte v priebehu minulého roka v auguste a následne teraz vychádzajú priebežne teda aj ďalšie zväzky týkajúce sa adaptácie a mitigácie, to znamená, že akým spôsobom sa prispôsobiť pri prebiehajúcej zmene klímy a akým spôsobom teda tiež reagovať na zmenu klímy z hľadiska teda zmierňovania jej dopadov, tak tie závery naozaj prinášajú dosť neradostný pohľad predovšetkým do budúcnosti, pretože ako určite viete, tak ohľadom odstránenia príčin toho súčasného oteplovania sme zatiaľ urobili pomerne málo. Dúfajme, že sa to teda v budúcnosti zlepší a ja by som v priebehu tejto prezentácie uviedol na určitú jasnejšiu úroveň a vysvetlenia teda určité konkrétne okruhy, ktoré sú zobrazené na tejto prvom slajde. Teda začnem nejakým širším kontextom meniacej sa klímy, či už na svete, teda na globálnej úrovni, alebo na Slovensku. Jej priebeh, dopady, samozrejme aj očakávané dopady, ktoré postihnú predovšetkým nielen teda krajinu, ale aj sídelné prostredie. No a v závere by som sa venoval časti adaptácie a mitigácie, to znamená, že akým spôsobom môže napríklad aj stavebný sektor alebo architektúra prispieť k zmierneniu dopadov a jednak aj zmierneniu rýchlosti, to znamená z hľadiska ušetrenia emisí uhlíka, ktoré sú hlavnou príčinou súčasného oteplovania. Takže na úvod taký, by som povedal, globálny pohľad, čo sa vlastne deje
Vieme veľmi dobre, že na svete z hľadiska teda vývoja urbanizácie je trend nastolený pomerne progresívne. Dnes už žije v mestských oblastiach, v urbanizovaných oblastiach viac ako 3,5 miliardy ľudí a spoločne tieto plochy zaberajú zhruba asi 1,2 milióna kilometrov štvorcových a tento trend neustále rýchlo rastie. Očakáva sa, že už okolo roku 2050 bude výrazná nadpolovica, zhruba asi 6 až 7 miliard ľudí bude žiť v mestskom prostredí. Dnes sa asi ročne 77 miliónov ľudí sťahuje v priemere teda do týchto oblastí. A čo je veľmi dôležité, hlavne z hľadiska teda celkových emisí, tak globálne mesta alebo globálne urbanizované oblasti prispievajú zhruba asi necelou polovicou všetkých antropogénnych emisí oxidu uhličitého, to znamená nejakých 20 až 25 gigatón, teda miliard tón oxidu uhličitého. Práve preto je dôležité, pretože tento podiel je pomerne významný a nemalý, tak práve preto je dôležité sa v rámci teda adaptácie a mitigácie zamerieť aj práve na mestské obyvateľstvo, mestské prostredie, v rámci toho, ako toto prostredie jednak pripraviť na možné dopady, ktoré v budúcnosti pravdepodobne ešte budú tvrdšie a zásadnejšie, ale hlavne ako mestské prostredie pripraviť na prostredie, ktoré bude udržateľnejšie, ktoré bude produkovať zásadne menej emisí, než napríklad v súčasnosti, aj vzhľadom na nastolené trendy. Globálne oteplovanie alebo zmena klímy, ako sa tento termín teda nazýva, prebiehajú a mnohé detaily, ktoré uvidíte v priebehu tejto prezentácie, si môžete dodatočne prečítať alebo naštudovať naozaj v rozsiahlých IPCC správach. Ten obraz je naozaj už dnes veľmi komplexný a napríklad aj tá posledná správa nejak zásadne nezmenila náš prehľad, respektíve náš obraz o tom, čo sú príčiny a ako prebieha globálne oteplovanie. Skôr sa ten obraz len upresnil a viac skompletizoval na takej regionálnej úrovni. Zásadnou otázkou, respektíve zásadným problémom súčasnej prebiehajúcej zmeny klímy je predovšetkým to, že v rámci konkrétne už prebiehajúcich, respektíve pozorovaných dopadov má zmena klímy, či už z hľadiska dopadov na agrárny sektor, mestské obyvateľstvo alebo všeobecne teda na priemysel a obyvateľstvo. Rastúci trend v tom, že jednoducho množia sa prípady výskytu, objektívneho výskytu extrémnych prípadov počasia, ktoré spôsobujú stále väčšie a väčšie škody. Áno. A toto sú grafy, ktoré v podstate majú dokladovať, sú prevzaté teda z globálnej záisťovne z Svizre, ktoré v podstate dokumentujú, že v podstate od roku 1985 výrazne narastol nielen počet hydrometeorologických extrémov, to je práve ten graf skôr v strede, ale aj celkový počet poistných udalostí, ktoré bolo potrebné preplatiť. To je graf úplne vľavo. Ano. Takže ten trend je celkom jednoznačný a práve preto aj treba tú zmenu klímy dostatočne rýchlo zvládnuť, pretože pravdepodobne tieto škody, či už v mestskom prostredí alebo v krajine, budú neustále pravdepodobne narastať. Takže otázka je, že do akej miery budeme schopní v budúcnosti tieto škody viac menej sanovať. No. Už je celkový globálny pohľad na to, že v podstate za posledných 150 rokov vzrástla priemerná globálna teplota o viac ako 1 stupeň Celzia. Dnes sa už odhaduje zhruba na úrovni 1,1 až 1,2 stupňa Celzia. Ja neskôr uvediem do toho trošku širšieho globálneho alebo historického kontextu, čo tento 1 stupeň v podstate znamená. Každopádne toto globálne oteplovanie sa tlmočí alebo premieta do oveľa rýchlejšieho regionálneho narastu teploty, ktorý pozorujeme predovšetkým na kontinentoch. A ďalší taký obraz, ktorý prináša práve to celkové oteplenie za 150 rokov, je práve táto mapa, ktorá ukazuje, že práve tie červenšie alebo teda výrazne červené oblasti už absolvovali oteplenie o minimálne 2 stupne Celzia. Ako vidíte, tak stredná Európa, vrátane Slovenska, patrí do tejto oblasti. Viac detailov potom neskôr. Každopádne je to aj z hľadiska teda historického kontextu klimatická zmena, ktorá prebieha naozaj mimoriadne rýchlo. Ano, a už to naráža na limity adaptácie v podstate aj pre prírodné ekosystémy, predovšetkým oceánické a hlavne teda pevninské, vrátane teda
pevninské ekosystémy na severnej pologuli, pretože tam je to oteplovanie naozaj veľmi rýchle. Toto je už pohľad na regionálny priemet, čo sa v podstate deje na Slovensku. Máte možnosť vidieť teda časový rád priemernej ročnej teploty z našej najkontinuálnejšej alebo najdlhšie pozorovanej alebo pozorujúcej meteorologickej stanice na Slovensku v južnej oblasti Slovenska pri Nových Zámkoch, Hurbanovo. Tento časový rad je dlhý už viac ako 150 rokov, no a vidíte, že to oteplovanie naozaj postupuje najmä po 90. roku minulého storočia pomerne rýchlo. To sú to práve tie výrazne červené histogramy. No a my sa už v podstate takmer každoročne pohybujeme na úrovni ročnej priemernej teploty 12 stupňov Celzia, čo už v podstate sú ekvivalentné teplotné podmienky, respektíve klimatické podmienky, ktoré boli v 60. 70. rokoch typické skôr pre Burgas, Varnu, áno, Belehrad alebo Skopje. No a toto je už niečo, čo nás musí zaujímať, pretože my sa v podstate postupujúcim oteplovaním naozaj virtuálne posúvame do práve toho stredomorského alebo stredomorskej klímy. Prečo sa ale rozprávame o zmene klímy a o jej priebehu? Prečo hovoríme o jej nebezpečnej rýchlosti? Tu máte možnosť vidieť niektoré také kritické prahové hodnoty, ktoré klimatický globálny systém môže v najbližších 10 ročiach presiahnuť. My sa nachádzame zhruba už na tejto úrovni, áno, 1,1 stupňa Celzia, až už pri tejto miere oteplenia pozorujeme na svete naozaj veľmi rozsiahly komplex dopadov, ktoré v podstate dopadajú, respektíve ovplyvňujú nielen stabilitu prírodných ekosystémov, ale teda aj jednotlivé komunity, spoločenské komunity v jednotlivých krajinách. A tieto dopady sa naozaj množia, narastajú na významnosti, nebezpečnosti, ale hlavne, ako som ukázal, tak začínajú byť aj pomerne drahé a z hľadiska teda množstva, by som povedal, počtu úmrtí, tak už si to vyberá svoju daň teda aj v tejto oblasti, bohužiaľ. No a ako vidíte, tak ja tu niekoľkokrát pravdepodobne spomeniem aj kritické oteplenie o 1,5, prípadne 2 stupne Celzia a prečo sa napríklad na veľkých globálnych konferenciách o týchto dvoch hraničných hodnotách hovorí. No hovorí sa predovšetkým pretože my presne nevieme, čo bude nasledovať po tom, ako sa planéta oteplí o ďalší 1 stupeň Celzia, to znamená vo výsledku o 2 stupne Celzia, pretože tam už hrozí, že sa zapoja do toho oteplenia rôzne veľmi silné spätné väzby, ktoré začnú planétu oteplovať samovolne, doslova samovolne a hrozí, že tam, ako náhle už budeme chcieť niečo s týmto oteplovaním robiť, tak veľký alebo široký priestor na tie riešenia už nebude, pretože tá planéta už jednoducho bude nastavená na trajektóriu toho samootepľovania. Áno. Takže tam už sa dostaneme pravdepodobne do veľmi, by som povedal, nebezpečných teritórií a hlavne z hľadiska aj historickej skúsenosti nášho druhu Homo sapiens. V podstate my sme pravdepodobne takéto oteplovanie ešte nezažili. A teraz pár slajdov k príčine. Samozrejme, ja už som to tu viackrát trochu naznačil. Rastúce množstvo skleníkových plynov v atmosfére, ktoré respektíve pochádza predovšetkým zo spaľovacích procesov, pretože už zhruba 250 rokov využívame ako dostupný a relatívne lacný zdroj energie fosilné paliva, uhlie, zemný plyn alebo ropu, tak síce nám tieto fosilné palivá umožnili veľmi rýchly a prudký progres v mnohých oblastiach ľudského života, či už je to medicína, staviteľstvo alebo rozvoj samotných miest, dopravy, ale spôsobil teda aj tento vedľajší efekt a to, že sa postupne dostávame s koncentráciou napríklad oxidu uhličitého do naozaj neznámych teritórií a tam vidíte možnosť vidieť, že dnes sa už teda posúvame, je to síce starý graf, ale posúvame sa už k hodnote tzv. 420 ppm, čo je hodnota celkovej koncentrácie, ktorú sme tu v podstate nemali asi po posledných 5 miliónov rokov. To vieme samozrejme na základe paleoklimatologických analýz. Tá koncentrácia rastie v atmosfére dokonca aj napriek tomu, že sme v podstate prekonali posledné 2 roky pandémie, ktorá predovšetkým v tom prvom roku, v roku 2020, výrazne ovplyvnila celkové emisie skleníkových plynov. Tie poklesli zhruba asi o 5 až 6 % celkového objemu, ale na globálnej emisii, respektíve na globálnej koncentrácii sa to zásadnejšie neprejavilo.
čo zase samozrejme ešte presne nevieme, prečo to tak je, ale výsledky naznačujú teda, že to s celkovou koncentráciou oxidu uhličitého výrazne nezakolísalo. A je teda samozrejme otázne, že aký výraznejší pokles by s celkovou koncentráciou pravdepodobne nejak zásadnejšie doslova zamával. Hej, my dnes vieme, že je to zhruba okolo tých 7 až 9% medziročne. To znamená, že ten COVID v podstate spôsobil asi len tak necelú polovicu toho predpokladaného množstva, respektíve poklesu, ktoré by sme v podstate viac menej očakávali. Samozrejme, netreba byť nejak zbytočne cynický. Pandémia nie je to skutočné riešenie, ktoré potrebujeme na globálnej úrovni, aby sme začali klesať celkovými koncentráciami. Ale je tu samozrejme zásadný problém v tom, že využívanie fosilných palív, doprava, ale aj emisie z budov neustále pokračujú v tých nastolených trendoch a toto je graf, ktorý máte možnosť vidieť na najbližšom, teda na momentálnom slajde, ktorý bol publikovaný pred 3 týždňami v poslednej IPCC správe a je to celkom, by som povedal, frustrujúci, respektíve taký šokujúci pohľad na to, že nielen tie trendy sa udržujú v tých svojich zabehnutých, by som povedal, kolejách, ale celkový odhad globálnej emisie skleníkových plynov sa dosť navýšil v porovnaní s predošlou IPCC správou, kde sa hovorilo o nejakých necelých 50 miliardách tón ekvivalentných oxidu uhličitého. Dnes vidíme, že to výraznejšie pravdepodobne presahuje až 60 miliard tón a pravdepodobne, pokiaľ sa globálne záväzky jednotlivých štátov nebudú sprísňovať v najbližších rokoch, tak pravdepodobne sa táto hodnota bude nielen zvyšovať, ale bude minimálne rovnaká na pomerne dlhé obdobie. Pochopiteľne, na čo sú tie globálne konferencie dobré? My sa v podstate musíme medzi jednotlivými krajinami alebo v rámci teda globálneho uskupenia dohodnúť, čo s týmto problémom budeme robiť. A predovšetkým sa musia dohodnúť hlavní hráči, ako napríklad Spojené štáty, Európska únia, Japonsko, Rusko, Austrália, ano, a niektoré ďalšie krajiny, ktoré vypúšťajú prevažnú časť antropogénnych emisí. A my nemáme veľa času na to, aby sme odvrátili práve to kritické oteplenie o 1,5, prípadne 2 stupne Celzia, alebo ako vidíte, tak pokiaľ by sme išli tými súčasnými policies, to znamená súčasnými záväzkami, ktoré boli schválené na konci roku 2019, tak pravdepodobne stále máme pred sebou oteplenie minimálne o 2,5 až 3 stupne Celzia. Áno. Pokiaľ by sa tie záväzky vôbec neplnili, čo ešte samozrejme nie je nikde napísané, že sa plniť budú, tak celkové oteplenie, ktoré pred nami stojí, sa môže dostať až na úroveň 5 stupňov Celzia v porovnaní s tou predindustriálnou dobou. A to je už v podstate hodnota, ktorú planéta pravdepodobne neabsolvovala v posledných 65 miliónov rokov. Takže nemáme veľa času, pravdepodobne prežívame momentálne poslednú dekádu, to znamená do roku 2030, kedy zásadnejšie môžeme ovplyvniť práve všeobecnú, by som povedal, všeobecnú dráhu týchto emisí, pretože pokiaľ sa nám to nepodarí do konca roku 2030, tak to oteplenie pravdepodobne bude veľmi výrazne nad hodnotou 2 stupňov Celzia. Krátky pohľad na Slovensko, tu už sú emisie skleníkových plynov podľa jednotlivých sektorov. Ako vieme, tak aj na Slovensku máme pomerne veľké rezervy, predovšetkým v efektívnosti využívania zdrojov, energetických zdrojov. Ako vidíte, tak celých 17% pochádza priamo len z energetiky. Z priemyslu zhruba asi 22%, z dopravy 18%, no a v priemysle sú ešte procesy, ktoré súvisia priamo so spaľovaním fosílnych palív, necelých nejakých 18%. No a keby sme to mali rozmeniť na budovy a mesta, tak samozrejme to tu priamo nevidíte, ale mnohé sektory sa dosť výrazne podieľajú teda aj na využívanie energetických zdrojov a tým, akým spôsobom fungujú napríklad využívanie energetiky alebo energetických zdrojov teda v budovách. Tu priamo napríklad vidíte spaľovanie v domácnostiach, áno, ktoré je zhruba spolu teda s tým, čo sa spaľuje v poľnohospodárstve, asi necelých 12%. Hej. V súčasnosti vieme zhruba, že využívaním budov produkujeme na globálnej úrovni asi necelých 40% všetkých emisí, ale ako vidíme, tak ono je to v podstate skryté vo všetkých týchto sektoroch a nedá sa to priamo teda z tohto vyčítať.
Veľa zrejme počujete o tzv. Uhlíkovej neutralite, ktorú by sme mali v najlepšom prípade teda docieliť alebo dosiahnuť ešte pred rokom 2050. Tuto je celkový vývoj slovenských emisí, predovšetkým z priemyslu a energetiky, to sú tie čierne body. My sme už doposiaľ absolvovali zhruba 45% náraz v porovnaní s rokom 1990. Ako vidíte, tak väčšiu časť toho poklesu sme absolvovali počas prvých 4 rokov, to znamená od roku 1991 do roku 1994. Potom v podstate nie celkom koordinovane sme klesali teda až na hodnotu zhruba nejakých 40 miliónov tón celkových emisí, ktoré v súčasnosti teda registrujeme. V súčasnosti bohužiaľ ale tie emisie mierne rastú. Sme jedinou krajinou Európskej únie, kde v podstate rastú predovšetkým v dôsledku dopravy. No a tu máte možnosť vidieť už trajektórie sivú a teda takú oranžovú, ktoré by nás mali nasmerovať teda na splnenie záväzkov, ktoré máme nielen voči Európskej únie, ale teda voči globálnemu teda hodnoteniu. Ako vidíte, tak jednak voči záväzkom, ale aj voči balíčku 2020 sme výrazne teda úspešnejší zatiaľ, teda v porovnaní s záväzkou EÚ do roku 2030 nie, ale už sme ho v podstate skoro naplnili. Každopádne máme pred sebou ešte viac ako 95% pokles, aby sme sa teda dostali až na úroveň teda uhlíkovej neutrality. A asi viete, že uhlíková neutralita v podstate tzv. Net zero znamená, že v podstate by sme sa mali dostať na úroveň emisí, ktoré dokážu stiahnuť teda do prírodných rezervoárov naše lesy, pasienky, prípadne mokrade. To znamená, z tých zhruba asi 45-40 miliónov tón by sme sa momentálne mali dostať do roku 2050 asi na 5 miliónov tón, lebo 5 miliónov tón to sú v podstate dnes odhadované celkové záchyty nášho prírodného prostredia. Takže máme pred sebou ešte veľký kus práce a nebude to veľmi jednoduché aj vzhľadom na to, že teda v súčasnosti momentálne rastieme. Celkovo sa šíri taký mýtus, že globálne oteplovanie momentálne je viac výsledkom toho, že máme tu nejakú historický odkaz našich predkov, ktorí tiež už spalovali uhlie. Nie je to tak celkom pravda, pretože ako vidieť hlavne na tomto spodnom grafe, od roku 1990 sa celková miera oteplenia, respektíve ten radiačný potenciál skleníkových plynov zvýšil o celých 45%. A z toho celkového globálneho historického budžetu alebo množstva uhlíka, ktoré sme dopravili do atmosféry za posledných 250 rokov, tak celých 30%, viac ako 30%, respektíve takmer polovicu tohto množstva, ktoré je zhruba asi 600 miliard tón čistého uhlíka, sme vyprodukovali za posledných 30 rokov. Takže je to skôr aj výsledok toho, akým spôsobom akceleruje globálny priemysel, respektíve globálne aktivity ľudstva, teda po roku 1990. Takže za našich životov, respektíve aj za života mňa, pretože ja som sa narodil v roku 1981, tak sa vyprodukovala naprostá väčšina tohto uhlíka. Pokiaľ samozrejme nedocielime v najbližšej dekáde, ako som povedal, nejaké žiadané výsledky, by sme už do roku 2030 mali globálne poklesnúť v porovnaní so súčasnými emisiami asi o 45%, tak nás čakajú veľmi neradostné vyhliadky, predovšetkým v tom celkovom oteplení, ktoré príde v druhej polovici tohto storočia a do konca roku 2100, kedy pravdepodobne mnohé regióny sveta zažijú alebo môžu očakávať podľa súčasných predikcií globálnych klimatických modelov oteplenie o 3,5 až 7,5 stupňa Celzia. A my sme práve v regióne, aj Slovensko, ktoré bude zažívať minimálne dvojnásobné oteplenie v porovnaní s tým dolným intervalom. To znamená, že tá teplota u nás pôjde výrazne nad hranicu tohto spodného intervalu. Čo bude znamenať, samozrejme, ako som už naznačil, naozaj veľmi rýchly tranzit, keď to tak poviem, a tranzit, respektíve posun klimatických podmienok Slovenska do oveľa suchších a teplejších podmienok, ktoré sú skôr typické dnes pre Stredomorie. Takto vyzerá už približný vývoj, ktorý očakávame v tej južnej polovici Slovenska. Ako si pamätáte, ten časový rad z Hurbanova, tak tu je v podstate
predĺžený až do roku 2100 na základe teda toho horšieho, pesimistickejšieho odhadu. A ako môžete vidieť, tak ku koncu storočia môžeme atakovať v tom strednom odhade priemernú ročnú teplotu až 16 stupňov Celzia a treba povedať, že toto sú už klimatické podmienky, ktoré sú typické, alebo ktoré boli typické v predošlom období skôr pre oblasti ako Valencia alebo Skopje, prípadne severné Grécko. A toto je len stredný odhad toho horšieho scenáru. Ten rozptyl je ďaleko väčší, môžeme sa dostať v podstate až na úroveň 18-19 stupňov, čo by už v podstate znamenali skôr podmienky dnešného Turecka. Takže tá klíma v prípade, že sa zásadnejšie nebudeme adaptovať, ale hlavne zásadnejšie nebudeme mitigovať, tak sa môže v tom priebehu 21. storočia naozaj veľmi rýchlo rozbehnúť do veľmi neželaného otepľovania. Tu je už len kriticky, by som povedal, taký historický kontext. Na grafe máte možnosť vidieť historickú rekonštrukciu globálnej teploty za posledných 65 miliónov rokov. Ako vidíte, tie teplejšie obdobia boli veľmi ďaleko v histórii, pred zhruba asi 50 miliónmi rokov. A v úplne v pravej časti máte možnosť vidieť práve tie predikcie, ktoré hovoria o celkovom oteplení do roku 2150 a do roku 2300. Takže vidíte, že pokiaľ máte možnosť vidieť, že pokiaľ teda sa tá situácia výraznejšie nebude meniť, a respektíve budeme využívať tie fosilné palivá ako doposiaľ, teda business as usual, tak podľa toho horšieho RCP scenára 8.5 sa môžeme dostať za najbližších 200 rokov až na úroveň globálnej teploty 12 stupňov v porovnaní so súčasnosťou. No. Čím sa v podstate klimaticky priblížime k tým najteplejším obdobiam minulosti. Ja teraz veľmi rýchlo prejdem už pozorované dopady, pretože oteplovanie, ktoré pozorujeme na Slovensku, nie je jedinou časťou, respektíve nie je jediným prejavom regionálneho nárastu teploty. Výraznejšie nám pribúdajú najmä v letnom období suché periódy, extrémne zrážky a táto kombinácia toto nepríliš priaznivého počasia, ktoré sa pomerne rýchlo strieda, naráža už práve na adaptabilitu nášho prírodného prostredia, pretože sucho v kombinácii s veľmi vysokými teplotami má veľmi nepriaznivé dopady na lesné spoločenstva, ale aj na agrosystémy. Takže začíname mať pomerne veľké problémy s dopestovaním dostatočného množstva potravín. Možno to ešte momentálne nie je až tak kritické, ale pokiaľ bude ten regionálny nárast teploty trvať a pokračovať do budúcnosti, tak budeme musieť vymyslieť v rámci adaptačných opatrení niečo, čo nám umožní v oveľa suchších podmienkach, a hlavne teplejších podmienkach, kedy to vegetačné obdobie bude naozaj trvať už od marca do začiatku novembra, tak umožní dopestovať aspoň nejaké základné druhy potravín, pretože ako viete, tak v prípade, že nebudeme mať dostatok vody, tak to poľnohospodárstvo môže mať dosť zásadné problémy. To sucho je naozaj dosť vážne už v každom roku a aj prednedávnom sme referovali o tom, že naozaj čoraz častejšie bojujeme s rýchlejším nárastom alebo s rýchlejším príchodom sucha. Čo samozrejme ešte nevyhnutne nemusí znamenať, že máme nedostatok vody, pretože vody zatiaľ je ešte v niektorých regiónoch dosť. Máme Žitný ostrov, ktorý má v podstate dostatočnú kapacitu zásobovať v podstate celé Slovensko. Aj keby vyschlo celé Slovensko, tak Žitný ostrov to zvládne. Otázka je len, že či budeme mať dostatok vody v Dunaji aj v tom období po roku 2050. To je samozrejme na veľkú polemiku. Každopádne, ako vidíte na priložených mapkách, tak najmä po roku 2018 čoraz častejšie bojujeme s veľkým a vážnym suchom aj v severných oblastiach Slovenska, čo je naozaj už niečo nové, úplne nový fenomén, čo sme v minulosti nezvykli mávať, a práve tam sa koncentrujú samozrejme aj naše lesnaté oblasti a žiaľ Bohu, tá situácia je taká, že výrazné teplo a výraznejšie a dlhšie obdobia sucha spôsobujú naozaj ako stresor predstavujú ako výrazný stresor pre naše lesy, ktoré naozaj sa musia veľmi rýchlo adaptovať a zvykať si na nové podmienky. Veľký problém majú predovšetkým smrečiny, ale napríklad aj niektoré druhy zmiešaných spoločenstiev. Ako som naznačil, tak ďalším tým výraznejším prejavom, ktorý sa prejavuje na Slovensku, ale dopada už teda citlivo aj na mestá, sú veľmi extrémne zrážky, ktoré spôsobujú nielen rast
nielen rast teda erozivity pôdy v poľnohospodársky produkčných oblastiach, ale spôsobujú teda problémy aj v mestách, kedy nám už naozaj v niektorých prípadoch kanalizácia nestíha teda odvádzať tú prebytočnú vodu. A tento problém bude čoraz vypuklejší, pretože tie zrážky sa začínajú koncentrovať do veľmi krátkych úsekov, do veľmi krátkych periód. A aj napriek tomu, že celkový úhrn zrážok za rok výraznejšie sa nemení, ale tým, že nám klesá počet dní so zrážkami, tak nadoberá to naozaj práve v tom letnom období extrémnejší a privalovitejší charakter a bojujeme s tým v podstate skoro každý rok. Ano, táto fotka, ktorú tam máte možnosť vidieť, to je, si pamätáte, prívalová povodeň vo Vrátnej v roku 2017, kedy v podstate v priebehu júla za 2 dní tam napršalo nejakých 120 mm vody a spôsobilo to naozaj až katastrofickú povodeň. Ďalším veľkým problémom v súvislosti s narastajúcou extrémnosťou počasia, hlavne s narastajúcim potenciálom búrok, ale akovitých zrážok, sú aj veľké krúpy alebo výraznejšie napríklad dopady z hľadiska veternosti. Áno, búrky sú intenzívnejšie, spôsobujú alebo prinášajú širší a hlavne extrémnejší, by som povedal, diapazon tých fenoménov. Častejšie bojujeme s veľkými krúpami, s veľkými nárazmi vetra a pravdepodobne s pokračujúcim oteplovaním sa táto situácia bude len zhoršovať. Bohužiaľ. V minulom roku sme zažili v blízkosti našich hraníc tornádo a táto situácia, myslím, že aj dosť vystrašila obyvateľov Slovenska. Mnohí sa pýtali, či takéto fenomény sa budú vyskytovať aj na Slovensku častejšie. Zatiaľ to samozrejme povedať nemôžeme, ale ten rozsah škôd, ktorý bol pozorovaný na Hodonínsku v druhej polovici júna minulého roku, bol obrovský. Bol rozsiahly a myslím, že výraznejšie presiahol aj význam samotnej Európy. Tak budeme veriť, že samozrejme takéto fenomény nebudú až tak časté v budúcnosti, ale treba povedať, že aj napriek tomu, že celková aktivita, respektíve intenzita búrok narastá, tak pri tornádach zatiaľ nemáme dostatočné časové rady, respektíve dostatočne kvalitné časové rady na to, aby sme dokázali tento fenomén zásadnejšie predikovať. Tu je už len stručný, by som povedal, sumár toho, čo v podstate mestské prostredie alebo krajina ako taká v dôsledku či už narastu teploty alebo narastu extrémnosti zrážok, respektíve narastu sucha alebo extrémnosti počasia všeobecne môžu v budúcnosti viac menej zaznamenávať, respektíve s čím sa môžu potýkať. Či už v mestskom prostredí je veľkým problémom, hlavne to letné obdobie, kedy čoraz častejšie bojujeme s vysokými teplotami a to mestské prostredie, pokiaľ teda nie je dostatočne dobre naplánované a dostatočne dobre neodvádza ten prebytok tepla, tak ľudia v ňom doslova trpia, pretože narastá počet nielen tropických dní, ale predovšetkým dní, kedy zažívajú ľudia v mestskom prostredí veľmi výrazný a vysoký teplotný stres, ktorý, ako vieme, tak má už zásadnejšie, ak trvá niekoľko dní po sebe, tak má zásadnejšie teda zdravotné dôsledky, napríklad na výkonnosť, sústredenie, koncentráciu, ale samozrejme aj na zvýšený počet kolapsových stavov. Ano. Samozrejme veľkým problémom, ako som už naznačil, bude predovšetkým dostatok vody a rozširujúce sa sucho a s týmto budeme musieť v rámci adaptačných opatrení aj v mestách a v krajine výrazne napredovať, pretože zatiaľ nie sme veľmi dobre pripravení na tento fenomén. A čím menej bude k dispozícii vody aj v mestskom prostredí, tak tým budú napríklad aj dôsledky vlnohorúčav horšie. To si treba predovšetkým uvedomiť. Paradoxne, napriek tomu, že máme častokrát teda povodňové stavy aj na území intravilánom, tak zväčšujú sa alebo rastie početnosť dní, kedy tej vody naozaj je skôr nedostatok a to je ďalší výrazný, by som povedal, negatívny dopad, ktorý môže mať nielen na turizmus v mestách, ale celkovú vitálnu schopnosť teda populácia a teda aj, by som povedal, takéto príjemné vnímanie mestského prostredia. Áno, dostatok množstva vody napríklad pre ochladzovanie. Toto si môžete samozrejme prečítať, je tých dopadov pomerne dosť a mnohé samozrejme boli aj zosumarizované v rôznych stratégiách, respektíve strategických plánoch, ktoré sa začínajú pomaličky rysovať na úrovni jednotlivých samospráv. A
k tomu by som sa dostal v tejto ďalšej a poslednej časti prezentácie. Ako vieme, tak mestské oblasti, urbanizované oblasti, predovšetkým tie väčšie, ako napríklad Bratislava alebo Košice, prípadne aj Banská Bystrica, bojujú v niektorých obdobiach roka s tzv. Mestským ostrovom tepla, ktorý súvisí s výrazným prehrievaním fasád budov a teda nepriepustných povrchov, asfaltových plôch, betónových plôch, ktoré v priebehu dňa intenzívne doslova absorbujú veľké množstvo tepla a v priebehu noci ho sálajú do priestoru, takže tieto oblasti začínajú, respektíve majú veľký prebytok tepla, ktorý sa nedokáže dostatočne, by som povedal, odviesť do prostredia mimo mesta, čo samozrejme cítime tým, že nám narastá početnosť napríklad výskytu dní tropických nocí a vieme, že tropické noci sú naozaj pre ľudský organizmus veľmi zaťažujúce, pretože, ako som už naznačil, tak tým, ako sa človek nedokáže v priebehu noci zrevitalizovať a dostatočne si oddychnúť v tom chladnejšom prostredí, tak narastá napríklad taká tá chronická únava, čo je dosť nepríjemný fenomén v celkovom, by som povedal, zdravotnom ponímaní populácie. Každopádne mestské ostrovy tepla ako také sú veľkým problémom nielen slovenských miest, ale predovšetkým miest, ktoré majú minimálne teda 1 milión obyvateľov. Na Slovensku, respektíve v Bratislave napríklad pozorujeme, že ten mestský ostrov tepla predstavuje zhruba 1 až 2 stupne Celzia v porovnaní teda s perifériou. Najviac sa prejavuje teda v tých nočných a ranných hodinách. A čím viac je tá zástavba kompaktná, čím viac je to prostredne urbanizované, čím viac má napríklad tmavších povrchov, menej zelené, menej vodných prvkov, tak tým je to prostredie prehrievanejšie, je teplejšie v porovnaní s perifériou alebo teda okolitou krajinou a predstavuje aj väčšie zdravotné riziko pre obyvateľstvo. Tu máte možnosť vidieť napríklad v takých mestách ako je Melbourne, Montreal. No, tam tie hodnoty toho mestského ostrova tepla idú výrazne teda nad 5 stupňov Celzia. Takže dá sa s tým samozrejme v rámci mesta bojovať. My momentálne napríklad robíme rôzne druhy analýz, ktoré nám pomáhajú detekovať vôbec tento fenomén. To je už príklad modelovania mestského ostrova tepla v prípade Bratislavy. Ako vidíte, tu máme Dunaj, to je Staré mesto, Nové mesto, periféria spolu s Ružinovom. Tu sú Malé Karpaty, ktoré sú relatívne chladnejšie. Tu bol modelovaný nejaký veľmi konkrétny deň, kedy teplota dosiahla teda minimálne 30 stupňov Celzia. Bol to taký ten, by som povedal, ukážkový letný deň. No a na základe tohto veľmi lokálneho modelovania dokážeme identifikovať v mestskom prostredí výrazné hotspoty, ktoré predstavujú veľký problém z hľadiska teda prehrievania a prebytku tepla, predovšetkým v nočných hodinách. A dokážeme dokonca analyzovať aj dlhodobý vývoj v tom urbanizovanom prostredí. To znamená, že dokážeme identifikovať napríklad za posledných 20 rokov oblasti, ktoré výraznejšie napríklad napredovali v Bratislave v progresii napríklad zakomponovania vodných alebo zelených prvkov do infraštruktúry a naozaj sa ukázalo, že a máme to vyslovene vedecky modelovo potvrdené, že tieto oblasti sa napríklad výraznejšie ochladili v porovnaní teda s okolím. No. Naopak v oblasti, kde teda postupuje urbanizácia rýchlejšie a zástavba ide do takej kompaktnejšej podoby, tak tieto oblasti sa naozaj veľmi výrazne oteplujú aj v porovnaní teda v tom historickom kontexte. My sa teraz ešte budeme chvíľku venovať tomu, čo konkrétne sa dá v rámci architektúry, v rámci toho urbaného prostredia robiť lepšie. Ja som z časti povedal, že veľké množstvo teda mestských oblastí aj na Slovensku má veľký problém s veľkou plochou alebo veľkou dominanciou nepriepustných povrchov. Tieto povrchy bolo by dobre, keby boli v budúcnosti teda nahradené buď priepustnými alebo polopriepustnými povrchmi, ktoré sa dajú z časti teda komponovať teda aj so zeleňou, pretože my potrebujeme zvýšiť vsak zrážkovej vody do prostredia, aby to prostredie nebolo tak suché, aby jednoducho tá zrážková voda napríklad rýchlo neodtekala do kanalizácie, čo samozrejme aj jednotlivé, či už firmy alebo osoby fyzické stojí nemalé prostriedky, pretože tým, ako odvádzate vodu tak do kanalizácie, tak platíte ako keby poplatky za to, že tá kanalizácia vás zbaví toho prebytku vody. A my v podstate
by sme sa mali dostať do situácie, kedy by to prostredie mohlo lepšie, efektívnejšie pracovať s touto vodou, ale nielen s vodou, ale aj s vhodne komponovanými zelenými prvkami. Tu sú niektoré vymenované. Samozrejme, mnohé ich poznáte. Zelené strechy, vegetačné strechy, prípadne strechy s pomerne vysokým albetom, ktoré dokážu odviesť už priamo slnečné žiarenie teda z mestského prostredia a zabrániť tak výraznému prehrievaniu. Áno. Som spomenul, že zadržiavanie vody v krajine, ale aj všeobecne v mestách, to by mala byť vízia, ktorou by mali ísť jednotlivé mesta, pretože hlavne tie prívalové dažde sú čoraz častejšie a my by sme, myslím, aj technologicky mali zvádzať, respektíve využívať túto prebytkovú vodu a uskladňovať ju, povedzme, na obdobia, kedy tej vody nebude až tak veľa. Hej, to sú len niektoré vybrané, by som povedal, otázky. Ja už budem pomaly končiť. Každopádne v rámci Európskej únie, v rámci Slovenska a v rámci niektorých krajín, som už naznačil, sa budujú pomaly akčné plány, adaptačné stratégie, teda ako pracovať s krajinou, ako pracovať s tým mestským prostredím. Vy možno poznáte napríklad katalóg adaptačných opatrení, ktoré boli pripravené pre Bratislavský samosprávny kraj, pripravil ich Karpatský rozvojový inštitút, zameral sa na niektoré významné fenomény, ktoré už dnes pozorujeme v tomto prostredí a ako ich, povedzme, zvládnuť. Ako zvládnuť napríklad častejší výskyt sucha, častejší výskyt vlhorúčav, prehrievanie prostredia, ako zvládnuť práve ten mestský ostrov tepla, ale napríklad aj ako zvládnuť silné výchrice, prípadne intenzívne zrážky. Takže v týchto katalógoch, alebo v tomto konkrétnom katalógu sú už niektoré veľmi konkrétne veci, ktoré boli buď prevzaté zo zahraničia, ako príklady dobrej praxe, alebo sa, povedzme, testovali priamo napríklad aj na území Slovenska. Môžeme v rámci potom diskusie toto rozviesť viac. Vy mnohé z týchto opatrení už pravdepodobne poznáte. A pravdepodobne poznáte aj to, že v rámci adaptačných opatrení a hlavne mitigačných opatrení, aby sme sa dostali v podstate aj na ten potenciál, ktorý majú konkrétne budovy v rámci teda napríklad emisí uhlíka do atmosféry, tak pasívny štandard by už mal byť naozaj v budúcnosti veľmi, by som povedal, rozšírený princíp stavby, či už nových, alebo aj obnovy starších budov, pretože vieme, že tie emisie z budov nie sú malé a ten pasívny štandard by mal byť naozaj, by som povedal, schválený ako určitý štandard stavby, hlavne v budúcnosti. Ja by som končil túto prezentáciu ešte odvolávkou alebo referenciou na poslednú IPCC správu, kde sa objavil tento veľmi zaujímavý graf, ktorý máte možnosť vidieť v pravej časti slajdu. Tento väčší graf nebudem už komentovať, tu sú v podstate len predpokladané emisie z globálnych zdrojov uhlíka, ktoré napríklad tú červenú trajektóriu sledujú súčasné záväzky globálnych teda spoločností, ale respektíve štátov. Takže v prípade, že sa budú plniť len tie, ktoré sú už schválené, tak zrejme ten progres v mitigačných opatrení nebude až taký, ako očakávame. Aby sme zabránili tomu najhoršiemu otepleniu teda o 2 stupne a respektíve 1,5 stupňa Celzia, tak by sme museli ísť teda na úroveň zhruba asi 10 gigaton do roku 2050, čo v podstate predstavuje ten net zero princíp. No ale vráťme sa teda k tomuto už len poslednú asi minútku. Tento graf znázorňuje v podstate potenciál jednotlivých sektorov. Máme tu sektor energetiky, máme tu sektor odlesňovania, respektíve poľnohospodárstva, a potom sektor buildings, to znamená budovy, čo možno urobiť na úrovni budov. Potom je to transportation, to znamená doprava a priemysel a niektoré ďalšie. A vyznačil som predovšetkým nás zaujímajúce teda budovy, ktoré majú tiež relatívne nie celkom malý potenciál na zvládnutí teda určitých uhlíkových škrtov. Tu sú premietnuté na gigatony, respektíve miliardy tón za rok do roku 2030. Takže vidíme, že z hľadiska napríklad efektívnejšieho využívania napríklad energie, všeobecnej energie alebo využívania efektívnejšieho využívania teda elektrické energie a energetiky všeobecne. To sú prvé dva slajdíky alebo prvé dva histogramy, ktoré z hľadiska aj celkových nákladov sú pomerne nízke. To znamená, pokiaľ sa aplikujú na úrovni teda budov,
sú relatívne nízkonákladové a majú aj relatívne vysoký potenciál v porovnaní napríklad s ostatnými. Ten najvyšší, ten červený, ktorý je už trošku viac nákladový a bude pravdepodobne aj drahší, tak súvisí práve so zavádzaním pasívneho štandardu, respektíve akýchkoľvek štandardov, ktoré budú smerovať teda k nízkouhlíkovým štandardom budov a práve pri budovaní hlavne nových infraštruktúr. Tie ďalšie veci, napríklad zavádzanie obnoviteľných zdrojov v budovách a napríklad podporu, respektíve revitalizáciu tých starých štruktúr, respektíve starých budov, má tiež veľmi významný potenciál. No a tá posledná časť, sivá, ktorú vidíte, to je napríklad využívanie väčšieho množstva stavebného materiálu z dreva, respektíve používaním dreva. Tak ten má, tým, že sa napríklad drevo nebude spaľovať, ale naopak bude sa používať ako stavebný materiál, tak môže výrazne obmedziť nielen spotrebu cementu, ale hlavne teda spotrebu a celkovú produkciu uhlíka. Takže z mojej strany všetko. Ja som trošku pretiahol, tak sa ospravedlňujem, ale teším sa na diskusiu. Ďakujeme veľmi pekne. Myslím si, že to boli veľmi zaujímavé údaje, hlavne teda aj z toho hľadiska, že naozaj to, čo tvrdíme, ste nám vlastne podložili aj údajmi a dôkazmi, a teda, lebo nie každý si prečíta teda tú dlhočíznú a komplikovanú správu, čiže vlastne ste nám spravili taký veľmi zaujímavý sumár a vlastne potvrdzuje aj to, čo hovoríme, že tá zmena klímy tu už je a že je teda veľmi dôležité popri tých mitigačných opatreniach, ktoré sa všade spomínajú a predchádzanie vzniku emisí a znižovanie CO2 a uhlíka a podobne, vlastne sú veľmi dôležité aj tie adaptačné opatrenia, pretože už tie dôsledky zmeny klímy pociťujeme. Čiže to je vlastne presne tá druhá časť nášho projektu, ktorú sa tiež snažíme propagovať, pretože mám taký pocit, že tie adaptačné opatrenia sú trošku možno aj také zanedbávanejšie a veľa ľudí možno ani nevie, že o čom sa pri tej adaptácii v podstate hovorí a na čo vlastne ju potrebujeme. A máme tu k tomu vlastne už prvú otázku, ktorá sa týka presne toho nárastu teplôt, že teda ak teda globálny nárast teplôt o 1,5 stupňa už prekračujeme, že či si myslíte, že pri splnení CO2 kvót, podľa teda tých dohodnutých stratégií, by sme sa zastavili na oteplenie okolo 3 stupňov. A kde vidíte reálny nárast teplôt po zohľadnení dekarbonizácie, preľudnenia a efektivitou využívania zdrojov? Veľmi komplexná otázka. ťažko na ňu asi odpovedať jednou vetou. Takto, tie súčasné policies, ktoré sú viac menej bázy na papieri a nie sú príliš prísne, bohužiaľ zatiaľ, tak samozrejme pôjdu v priebehu nasledujúcich rokov do tzv. Kolečka, tzv. Recyklácie, to znamená, že oni sa budú neustále navyšovať, aspoň sa to predpokladá, ale zatiaľ tie súčasné záväzky, ktorým sa nie celkom právne záväzne zaviazali teda jednotlivé krajiny, vrátane teda Európskej únie, sú natoľko slabé, že momentálne naozaj smerujeme skôr k otepleniu o viac ako 3 stupne Celzia. A to 1,5 stupňové oteplenie pravdepodobne v tejto trajektórii dosiahneme niekedy na začiatku budúcej dekády, to znamená niekedy medzi rokmi 2031 a 2035. Áno. Takže to je v podstate už kvázi dosť na spadnutie. Otázka je, že pokiaľ by sme naozaj do roku 2030 zásadnejšie, čo samozrejme nie je veľmi zatiaľ reálne, zásadnejšie obmedzili globálne emisie a aspoň stabilizovali celkovú koncentráciu oxidu uhličitého, tak pravdepodobne cez to 1,5 stupňové oteplenie sa ako prehúpsneme alebo ho presiahneme. Ale pokiaľ by sa naozaj ten trend stabilizácie globálnej koncentrácie oxidu uhličitého po roku 2030 začal stabilizovať na dlhodobejšej úrovni a potom by začal mierne klesať, tak by sme mali veľmi vysokú pravdepodobnosť alebo šancu, že po roku 2040 až 2050
by tá globálna teplota mohla začať klesať pod tú úroveň 1,5 stupňa Celzia. Toto je samozrejme len také, by som povedal, zbožné prianie, pretože ako vidíme, tak máme veľké problémy na kopoch, na jednotlivých konferenciách a hlavne tí veľkých hráči, ja som to tam ako trošku naznačil, ako Spojené štáty, Rusko, dokonca aj Európska únia majú s niektorými záväzkami dosť veľké problémy a napríklad teraz aj v dôsledku vojny na Ukrajine sa Rusi v podstate z toho globálneho portfólia alebo globálneho spoločenstva úplne stiahli, takže nebudeme vedieť pravdepodobne niekoľko rokov, či ich emisie vôbec rastú alebo klesajú, pretože prestali reportovať. Ano? Takže sú s tým spojené aj tieto technické problémy a ja som v tomto trošku skeptik, pretože očakávam, že aj napriek tomu, že som povedal, že túto dekádu do roku 2030 výrazne potrebujeme alebo významne potrebujeme na to, aby sme dokázali zlomiť ten celkový trend emisí, tak pravdepodobne to bude ďalšia, aby som povedal, premrhaná šanca, pretože opäť tá klimatická zmena ustupuje do pozadia, do úzadia, bohužiaľ, toho svetového spoločenstva a zameriavame sa na nejaké také druhoradé, by som povedal, alebo zástupné problémy. Mali sme to COVID. COVID nám opäť spôsobil takéto oddialenie, áno, koncentrácie na tento problém. Teraz tu máme vojnový stav v Európe, čo bude opäť ďalšie zdržanie a bohvie, čo príde ešte ďalej. Takže ja som v tomto veľmi, veľmi skeptický, že sa to podarí do roku 2030 absolvovať. Lebo ono sa to vlastne nezdá, že čo je vlastne tých 1,5 stupňa alebo 2 stupne, hej, čiže niekedy možno naozaj tí skeptici naozaj berú to, že tých 1,5 stupňa predsa ani nemôžeme pocítiť, alebo trebárs takým argumentom býva vlastne, že v podstate to oteplovanie ani nie je až také výrazné, pretože áno, určite máme merania, ale hej, každý to cítime na vlastnej koži, ako máme teraz studenú jar, alebo teda, ja neviem, v New Yorku v zime nasnežilo, čo nezvyklo, takže aj tie skeptické hlasy sú dosť silné, že či to naozaj je práve z toho ľudského zdroja. Ale treba povedať, že tie, by som povedal, rozsiahle dopady už pozorovanej klimatickej zmeny sú dnes už natoľko očividné, že dokonca už aj najsilnejší skeptici, ktorí ešte v minulej dekáde a pred rokom 2000 bolo ich silne počuť a veľmi výrazne teda a zásadne spochybňovali dokonca aj tie fyzikálne príčiny oteplovania, dnes už nie sú až takí ostrí. Skôr sa dotázujú, respektíve polemizujú s tou myšlienkou, či navrhované riešenia, napríklad mitigácie, sú dostatočne dobre navrhnuté a možno skôr spochybňujú to, že či si napríklad nepoložíme ekonomiku, áno, a globálnu ekonomickú stabilitu, pretože pokles emisí o to množstvo, ktoré, alebo o ten podiel, o to percento, ktoré v podstate vyžadujú vedci, aby sa zabránilo tým najhorším dopadom, tak to sú naozaj pomerne vysoké čísla. Ako som povedal, na globálnej úrovni by sme mali ísť na 45%, alebo o 45% v porovnaní s rokom 2010. Áno, a do roku 2040, respektíve 50, o ďalších 40% nižšie. A keď si to premietnete na medziročný pokles, tak je to oveľa viac, než spôsobil napríklad COVID a než spôsobila napríklad ekonomická kríza, ktorú sme tu mali pred 10 ročím v roku 2008-2009. A už vidíme, síce tá ekonomická kríza tam vtedy nebola spôsobená poklesom emisí, ale len tak globálna záležitosť, ktorá naozaj uvrhla obrovské množstvo ľudí do chudoby, spôsobila len ako relatívne malý pokles emisí. A teraz môžeme sa na to pozerať teda aj z druhej strany, že keby sme išli cieľene, respektíve keby sme spôsobili alebo chceli naozaj vygenerovať 7 až 8% pokles emisí za rok do roku 2050, tak zatiaľ nevieme, aký ekonomický efekt to budeme mať na globálnu ekonomiku. A toto pravdepodobne oni dosť výrazne spochybňujú. Samozrejme, pokiaľ ten pokles bude riadený a budeme sa na to systematicky pripravovať, nemusia tie škody byť až tak zásadne veľké. Oni budú oveľa väčšie v prípade, že to nebudeme riešiť. Ano, takže treba si toto dať na dve misky váh,
že čo je pre nás lepšie. Či trpieť tie dôsledky narastajúceho oteplenia a prejavujúceho sa oteplenia, kde naozaj vieme, že tie škody pôjdu do výrazných percent globálneho HDP, alebo trošku strpíme, by som povedal, toho striedmejšieho života, áno, a možno trošku pomalšej ekonomiky, ale za cieľom toho, že zachránime planétu, doslova. Takže musíme si to prioritizovať, hej, čo je pre nás dôležitejšie. Ja by som v tomto polemizovala. Myslím si, že planéta existovať bude. Ide možno o záchranu o záchranu ľudstva. Tam sa planéta sa bude cítiť veľmi dobre aj bez nás. To je naozaj na polemiku, ale teraz treba povedať, že my sme už prekonali oteplenie o 1 stupeň Celzia. A ekologické štúdie na globálnej úrovni, ktoré sa robia pre jednotlivé typy ekosystémov, aj z hľadiska teda toho historického kontextu uvádzajú, že pre akýchkoľvek globálny ekosystém, či sú to koralové útesy, tropické pralesy, mediteránne lesy, alebo napríklad tajga, tundra, ale napríklad aj lesy u nás, zvládnu maximálne 1-stupňové oteplenie na globálnej úrovni. A my sme ho už v podstate absolvovali. Teraz nás čaká podľa tých scenárov oteplenie o ďalších 2 až 4 stupne Celzia. A my presne nevieme, aké toto bude mať dôsledky. Ano, už teraz sa to v podstate medzi jednotlivými rokmi ukazuje, že tie dôsledky sú naozaj dosť tvrdé pre jednotlivé komunity. Ano. A nemusíme hovoriť len o suchu, o nedostatkoch zdrojov, vody či potravín. Tu sa naozaj bavíme o celkovej, by som povedal, potravinovej bezpečnosti, o bezpečnosti miest, pretože narastajú aj početnosti napríklad lesných požiarov. Aj v minulom roku sme videli veľa takých extrémnych prípadov. Ale tu by som opäť s vami možno trochu polemizoval, pretože tam na jednom slajde, na konci tej prvej sekcie, som uvádzal, že oteplenie o viac ako 2 stupne Celzia a hlavne o 3 a viac stupňov Celzia môže byť už dosť zásadný problém pre komplexný život na planéte. To znamená, že tie hlasy, ktoré hovoria o tom, že planéta to nejak prežije, respektíve nejak sa s tým vysporiada, čo tam po civilizácii, áno, nie sú to celkom pravdivé, respektíve nie sú to názory založené práve na tých vedeckých dátach. Tu sa naozaj bavíme o všeobecnej existenčnej hrozbe. To znamená pre celý komplexný život. A komplexný život to sú rastliny, to sú mnohobunečné organizmy. Takže treba si dávať pozor, aby v prípade, že sa bude naozaj realizovať ten úplne najhorší scenár, áno, to znamená oteplenie o 12 stupňov Celzia do roku 2300, čo môže byť veľmi ľahko, pretože tie silné pozitívne väzby v tom klimatickom systéme sú naozaj s prepáčením brutálne rýchle a zotrvačné. Tak pokiaľ sa dostaneme k tomuto scenáru, tak 12 stupňov Celzia za 200 rokov, to je klimatická zmena, ktorú nedokážeme detekovať v žiadnom geologickom profile v histórii planéty. A možno viete, že zhruba pred 250 miliónmi rokov na konci Permu prebehlo asi najväčšie globálne vymieranie na planéte, vtedy v podstate vymrela naprostá väčšina čeladí, naprostá väčšina vtedy žijúcich druhov. Jednalo sa o viac ako 99% všetkých druhov na planéte. A to spôsobila klimatická zmena, ktorá nebude ani polovične, alebo nebola ani polovične tak rýchla, ako to, čo očakávame dnes na základe dnešných predpokladov. Takže tu si treba dávať pozor na to, že čo naozaj znamenajú napríklad 3 stupne Celzia, 4 stupne Celzia v tom globálnom pohľade. Máme už teraz s tým 1 stupňom veľké problémy a neviem, či keď sa napríklad budeme len adaptovať, áno, keď to nebudeme brať ako spojené nádoby, to znamená, že súčasne sa nebudeme aj mitigovať, ale nebudeme klesať s tými emisiami. Už dnes sa odhaduje, že tá adaptácia bude v budúcnosti až príliš drahá na to, aby sme ju zvládli, áno, či už v mestách alebo v krajine všeobecne. Takže je to samozrejme na diskusiu a je to veľmi ťažká téma. Ja by som ešte možno jednu otázku využila, lebo tá vlastne hovorí o samotnej koncentrácii CO2, že keď teda pri dosiahnutí 900 ppm má vlastne tá koncentrácia CO2 aj fyzický dopad priamo na ľudský organizmus. A či sa teda pri niektorom scenári môžeme dostať na takúto úroveň koncentrácie CO2 a čo to bude znamenať v tých stupňoch Celzia oteplenia?
CO2 priamo fyziologický účinok nemá, určite nie pri 900 ppm. Vy keď si zavriete kanceláriu na 2 hodiny a máte tam meeting, povedzme, s niekoľkými ľuďmi, tak keby ste si tam meriali celkovú koncentráciu tohto plynu, tak by ste možno boli prekvapení, aké hodnoty nameriate. My sme to testovali počas jednej prednášky, kedy sme prednášali o zmene klímy a bolo tam asi 30 študentov v pomerne veľkej miestnosti. Mal to vysoký strop a bol tam pomerne veľký objem vzduchu. Na konci prednášky začali sme práve tou hodnotou, pretože sme vyluftovali, vyvetrali, a začali sme zhruba na tých 400 ppm. Na konci prednášky tam bolo 2500. No. Ale nikto sa nezadusil, samozrejme. Takže jediný fyziologický účinok, ktorý to potenciálne môže mať, je, že pokiaľ plitko dýchate, tak začnete byť trochu unavení. Horším prípadom, alebo horšou, by som povedal, analogiou alebo protitrendom je skôr úbytok kyslíka v atmosfére. A ten tiež reálne pozorujeme. Nedá sa to priamo prisúdiť len spaľovaniu, požiarom, ale pravdepodobne existuje nejaký súvis s tým, že celkové množstvo atmosférickej koncentrácie kyslíka jednak v atmosfére samotnej, ale aj v oceánoch pravdepodobne súvisí nielen so samotnou klimatickou zmenou a oteplením, ale aj výkonnosťou biosféry. To znamená, že ten záchyt sa oneskoruje a je menší. Záchyt teda uhlíka fotosyntézou. A toto môže byť v budúcnosti väčší problém, pretože pri výraznom poklese koncentrácie kyslíka priamo v atmosfére môže byť veľký problém už pri tom, ako sa dostane táto koncentrácia pod 20%. Dnes sme na nejakých 20,50. Ano. Ak sa dostaneme pod 20%, tak môžu byť naozaj pozorované veľmi rozsiahle zdravotné problémy. Ono samozrejme sa hovorí, vy keď dávate dýchanie z úst do úst pri resuscitácii, vy pri vydychovaní máte v podstate v tom výdychu zhruba 16% kyslíka. Ale to pre toho človeka ešte stačí relatívne. Ale pokiaľ by sme všeobecne na planete dlhodobo poklesli po 20%, tak môžu sa už pozorovať reálne, teda fyziologické zmeny, respektíve dôsledky. Uh-huh. A teda v podstate tieto dôsledky oteplovania tak vlastne pociťujú a teda pociťujeme aj v rôznych klimatických zónach, lebo je tu otázka, že či teda naši partneri v Norsku vôbec teda chápu, keď hovoríme o nejakých adaptačných opatreniach, či oni už teda tie zmeny klímy pociťujú tiež v Severnej Európe. Posledná IPCC správa je v tomto veľmi konkrétna a uvádza jednak v tom prvom aj druhom zväzku, ktorý sa dotýka dopadov v jednotlivých regiónoch, že v podstate na svete už neexistuje región, ktorý by bol vymanený z rozsahu teda týchto dopadov. Že by jednoducho každá už obývaná oblasť na planéte, možno s výnimkou niektorých vzdialenejších oblastí Antarktídy alebo oceánskych oblastí, v podstate už s nejakým dopadom bojuje. Áno. Mm-hmm. A Norsko, myslím, že vzhľadom na jeho geografickú polohu napríklad môže v budúcnosti bojovať napríklad s veľkým prebytkom vody, pretože tam sa očakáva, že tie celkové zrážky budú rásť. A Norsko už teraz má veľký prebytok vody, v dôsledku teda hlavne západného prúdenia a blízkosti oceánu, a tie zrážky budú ešte narastať. Takže Nóri napríklad, čo viem a zo vlastnej skúsenosti, čo je, by som povedal, taký ten hlavná vízia ich adaptácie v mestách, napríklad v Soule alebo v Bergene, je, ako sa vysporiadať práve s prebytkom vody pri lejákových typoch búrok, hej, alebo pri prebytkoch, všeobecne pri prebytkoch vody a pri povodniach, hej, pretože oni pravdepodobne aj napriek tomu obrovskému množstvu vody, ktoré majú, tak musia riešiť v podstate dimenzáciu alebo nové normy dimenzovania teda tých odtokových alebo stokových systémov. Takže toto pre nich môže byť veľký problém aj v budúcnosti. Zaujímavé, práve naopak, hej, áno. Dobre, teda práve naopak ako u nás, hej, že kde vlastne hlavne čakáme
väčšie Sucho, suchá a áno. podobne a potrebujeme tú vodu zadržiavať. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Už sme teda vyčerpali náš čas, dúfam, že poslucháčov nie. Otázok síce nebolo veľa, ale teda tie odpovede alebo celkovo odpovede sú dlhé a celkovo tá téma je veľmi, veľmi komplexná. Myslím, že o tom by sa ešte dlho dalo hovoriť, ale teda mali sme toľkoto času. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým za dnešnú účasť, za diskusiu a teda stále platí, ak sa chcete dozvedieť viac o tejto téme alebo teda aj o mitigačných a adaptačných opatreniach v oblasti bývania, tak vlastne sledujte nás a pridajte sa k nám aj na ďalšie podujatia. V tomto aj v budúcom roku budeme pokračovať v takýchto rozhovoroch, vo webinároch, teda už o mesiac. 19. mája budeme hovoriť o slame v stavebníctve, ale už od marca vlastne prebiehajú v ekocentre Artur v Hrubom Šúri praktické workshopy, kde každý mesiac, jeden víkend sa venujeme výstavbe nášho demonštračného ekologického domčeka, kde presne je teda možnosť sa naučiť, ako pracovať s prírodnými materiálmi v stavebníctve, ako zavádzať obnoviteľné zdroje a v budúcom roku sa budeme venovať aj adaptačným opatreniam okolo teda v našom mestskom prostredí alebo okolo našich obydlí. A ďalší workshop bude 14. až 15. mája a budeme teda pokračovať vo výstavbe tohto ekodomčeka. Tiež by som ešte chcela zdôrazniť, že máme otvorenú fotosúťaž, kde práve môžete prispieť svojimi vlastnými príkladmi týchto mitigačných a adaptačných opatrení. To znamená, že snažíme sa, aby naozaj toto povedomie narastalo. A ak sa dobre pamätám, tak myslím si, že už nám prišli aj prvé fotografie do fotosúťaže, takže verím, že budú čoskoro zverejnené na našom Facebooku a teda budete vidieť, aké príklady zverejňujú iní ľudia a možno môžete pridať nejaké svoje oveľa lepšie príklady. Takže sledujte nás na webe, aj na Facebooku, na Slovenské centrum pre komunikáciu a rozvoj aj občianske združenie Artur a tu nájdete presné dátumy podujatí a témy, ktorým sa ešte budeme venovať. A teda na záver ešte jedna prosba, prosím, nezabudnite na náš krátky dotazník. V čete na Facebooku aj na Zoome nájdete link a veľmi nám tým pomôžete. Takže ďakujeme pekne, pán Pecho, ďakujem pekne všetkým účastníkom a dúfam, že sa uvidíme a počujeme o mesiac zase. Ďakujem pekne. Dovidenia. Do počutia, dovidenia.